Slovensko je krajinou priam predurčenou na poľnohospodársku výrobu. Ponúka výhodné podmienky pre rastlinnú, ale aj živočíšnu výrobu. Aj napriek týmto výhodám klesla potravinová sebestačnosť Slovenska z pôvodných 80% pod hranicu 50%. Tieto ukazovatele hovoria za všetko. V minulom roku trend sebestačnosti začal mierne stúpať a opäť prekročil hranicu 50%. Naďalej však ďaleko zaostávame za štandardom vyspelých európskych krajín. Prečo je to tak? Štáty EÚ majú priemernú potravinovú sebestačnosť na úrovni 2/3. Naša krajina sotva stíha zabezpečiť polovicu. Čo zostane po nás? Čo zanecháme našim deťom? V poslednom období sa začal spomínať dovtedy neznámy pojem – potravinová bezpečnosť. Je základným ľudským právom na prístup k primeranej, zdravotne neškodnej a výživnej strave. V záujme vlastnej bezpečnosti by sme nemali byť ľahostajní ani k neznámemu pôvodu potravín. Je nám skutočne jedno, čo predkladáme na spoločný stôl vo verejných stravovacích zariadeniach a rodinách. Naše poľnohospodárske družstvo je súčasťou obce Paňovce, ktorá sa nachádza 25 km od Košíc. Základnou činnosťou družstva od jeho založenia v roku 1958 je tradičná rastlinná a živočíšna výroba. Na výmere skoro 800 hektárov pestujeme obilniny, olejniny a krmoviny pre potreby vlastnej živočíšnej výroby. V živočíšnej výrobe hlavným zameraním je chov kráv s trhovou produkciou mlieka. Chováme plemeno s mliekovou úžitkovosťou Čierny Holštajn. Počet hovädzieho dobytka na našej malej poľnohospodárskej farme je v priemere 250 kusov, ktoré sú rozdelené do skupín podľa úžitkovosti a podľa vekových kategórií. Okrem produkcie kravského mlieka sa zameriavame aj na vlastný odchov jalovíc pre obnovu stáda kráv. Doplnkovou činnosťou v živočíšnej výrobe je výkrm ošípaných v priemere 200 kusov a chov hydiny, gazdovský typ s kombinovanou úžitkovosťou na mäso a vajíčka plemeno Calimero a znáškový typ plemeno Dominant. Značnú časť mlieka odoberá mliekareň Bel Michalovce cez mliečne združenie. Menšiu časť surového kravského mlieka predávame cez vlastný mliečny expres v mestských častiach Košíc a okolitých dedinách, ale aj z dvora v našej obci Paňovce. Nízka výkupná cena mlieka nás donútila vytvoriť samostatný úsek pod názvom Úsek pridanej výroby. Pridávame hodnotu vlastnému mlieku a obilninám, plánujeme ju dať aj mäsu. Našou snahou je cez mliečne a múčne výrobky uspokojovať požiadavky našich odberateľov podľa našich regionálnych a už odskúšaných receptov. Využívame všetky príležitosti, aby sme v neľahkej situácii európskej konkurencie prežili. Jednou z veľkých príležitostí pre naše poľnohospodárske družstvo bola výzva na nenávratný finančný príspevok z programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky pre roky 2007 až 2013, opatrenie Modernizácia fariem. Výzva Poľnohospodárskej platobnej agentúry a Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka číslo 28 z roku 2013 bola prioritne zameraná na projekty v živočíšnej výrobe. Naša maštaľ na ustajnenie dojníc v období výzvy už nespĺňala normy pre chov hovädzieho dobytka. Podmienky sťažovali prevádzku maštale a zvyšovali náklady. Produkcia čpavku a vlhkosti pôsobili korozívnymi účinkami na technológiu aj na konštrukciu objektu. Klíma v maštali a zásady welfare zvierat nám ako chovateľom nerobili už dobré meno. Projekt, ktorý sme podali pod názvom Modernizácia živočíšnej výroby v poľnohospodárskom družstve Paňovce, bol úspešný. Od podania projektu po vyhodnotenie uplynul skoro 1 rok. Stratili sme jednu stavebnú sezónu. Výrok statika naviac znel: oceľová konštrukcia súčasnej maštale nespĺňa bezpečnostné podmienky novej stavby. Musí byť odstránená v rámci búracích prác. Počasie na začiatku roka nám prialo. Po prestajnení dojníc do náhradných priestorov 16. februára 2015 sa začali búracie práce vlastnými kapacitami, ktoré boli ukončené k termínu 2. marca 2015. Týmto boli pripravené podmienky pre zhotoviteľa stavby.
Predmet nášho projektu Modernizácia živočíšnej výroby sme rozdelili na dve samostatné časti. Prvá, stavebná investičná časť, prestavba kravína na štvoradovú maštaľ pre 160 dojníc. Druhá, technologická investičná časť, nákup digitálneho výdajného stojana na pohonné hmoty. Zhotoviteľom stavby na základe verejného obstarávania sa stala stavebná spoločnosť Schott Bardejov. Po dôkladnom zameraní a vytýčení geodetmi sa mohla prestavba začať. Ako prvá bola realizácia betónových pätiek pod nosné stĺpy novej oceľovej konštrukcie. Po dosiahnutí predpísanej pevnosti betónov základových pätiek sa začalo s montážou oceľovej konštrukcie maštale. Po úvodných stavebných prácach zhotoviteľ rozdelil postup viacerých technológií. Išlo o súbežné práce na montáži oceľových konštrukcií a murovaní obvodových múrov za dodržania prísnych bezpečnostných predpisov. Celková zastavaná plocha maštale 1905 m2 s obstavaným priestorom 1145 m3 to umožňovali. Pozitívny prínos pre postup a kvalitu prác mala aj dohoda objednávateľa a Všeobecnej úverovej banky na prefinancovanie 50% projektu vrátane dane z pridanej hodnoty. Zvyšných 50% prostriedkov bolo poskytnutých z vlastných zdrojov poľnohospodárskeho družstva formou navýšenia základného imania podielnikom. Faktúry za vykonané práce sa preplácali obratom a finančné prostriedky sa mohli použiť na nákup nového stavebného materiálu či na úhradu platieb za služby pre podzhotoviteľov. Tým sa dodržalo nasadené tempo na stavbe. Konštrukčná vrstva z betónu určená pre krmný stôl maštale je dimenzovaná na záťaž plného krmného voza a ťahajúceho traktora. Želaním stavbárov na podobných stavbách je splnenie dvoch hlavných termínov. Prvý, čo najskôr dostať objekt zo zeme, druhý, čo najskôr dostať objekt pod strechu. Ani v Paňovciach tomu nebolo inak. Ukončená strecha na maštali poskytla väčšiu možnosť na montáž rozvodov a samotných technológií v maštali. Montáž komfortných ložiskových boxov je navrhnutá v 4 skupinách v počte 2x39 a 2x41 kusov spolu 160 kusov. Pre toľko dojníc bude rekonštruovaná maštaľ slúžiť v období laktácie. Prestavba kravína obsahuje štvoradovú maštaľ pre 160 dojníc a jej dohotovenie sa podarilo v stanovenom termíne a v projektovaných parametroch. Investícia zvýšila konkurencieschopnosť a zefektívnila našu živočíšnu výrobu. Zlepšila kvalitu výroby a znížila náklady na živočíšnu výrobu. Najvyšší prínos spočíva ale v zlepšení životných podmienok zvierat. V myšlienke postaviť novú maštaľ je ukrytý ešte jeden osobný cieľ vedenia družstva. Nesklamať tých, ktorí nám dali dôveru pri schválení tohto projektu.
Chceli sme dokázať, že aj malé družstvo na východe Slovenska vie efektívne využiť nenávratný finančný príspevok použitím na správnu vec. Aj my chceme prispieť k rýchlejšiemu rastu potravinovej sebestačnosti Slovenska a najmä potravinovej bezpečnosti. To je cieľom aj podielnikov družstva pre najbližšie obdobie. Pred ustajnením dojníc sme ležoviská vystlali podľa vlastnej receptúry. Pozostávajú z rezanej stelivovej slamy, vápenca a mletého zeolitu. Po 2 mesiacoch od ukončenia stavby do maštale prišli najvážnejší hostia – dojnice. Adaptácia prebehla k našej radosti veľmi rýchlo. Krmenie sa robí v krmovisku pozdĺž krmného stola. Na jednu dojnicu pripadá 730 mm krmnej fronty. Dojnice dostávajú krmnú dávku 2-krát denne. Napájanie dojníc je zabezpečené vyhrievanými napájacími žľabmi osadenými v prechodových chodbách z priestoru ležoviskových boxov do krmovísk. Na jedno napájacie miesto pripadá 10 dojníc. Vyprodukovaný maštálny hnoj z krmovísk a hnojnej chodby sa vytláča denne pomocou mechanizmov mimo maštale, odkiaľ sa odváža do centrálneho hnojiska. Nová maštaľ si vyžiadala nové režimy oddychu, dojenie a krmenie dojníc. Vetranie maštale je navrhnuté tak, aby bola dosiahnutá čo najlepšia vnútorná klíma, zohľadňujúca všetky zooveterinárne a ekologické požiadavky. To sa dosiahne prirodzeným vetraním cez pásy v pozdĺžnych stenách a vetracou štrbinou na vrchole strechy a reguluje sa protiprievanovými plachtami. Ventiláciu v priestore počas horúcich letných dní zabezpečia ventilátory. Na starú maštaľ sa už pomaly nepamätáme. Existujú však filmové materiály a fotodokumentácia. Aký je rozdiel medzi starým a novým spôsobom, posúďte sami. Prestavba kravína na štvorradovú maštaľ pre 160 dojníc nám okrem spomínaných prínosov otvorila oči. Začali nám prekážať súčasné dosahované výsledky v chove hovädzieho dobytka v oblasti reprodukcie, medziobdobia, veku pri prvom otelení jalovíc a iné. Na to by sme sa chceli zamerať v najbližšej budúcnosti.